stíhačov, účastnícov odhadu na výstava za Polikarpova, ktorý pri svojej rýchlosti, lepšie povedané pomalosti, nemá inú šancu, len prejsť do prípravu všimnite si tú ukážkovú spoluprácu. Jeden dnes nádria sovietský dvojplošník a zvyšné prezidentské stíhačky odstivo krúžia na slovenských dušných zbraní za slovenského letectva slovenskej armády a obsedujú už na to kúpovanie slovenské stíhačky tým záznamom palubnej kamery poradová. palbu 122 mm húfnic a 152 mm kanónových húfnic. Najťažším kalibrom, ktorý predvysel v brňanské operácie, boli obrovské húfnice kalibru 204 mm na pásových podvozkoch. Tie si zaštenili ale iba na začiatku bratislavsko-brňanskej operácie, pretože ich transport a príprava boli príliš zdlhavé a po tejto operácie už potom jednoducho neumožnilo ich ďalšie nasadenie. Zmenili strany a bojovali sa pomaly vysúvajú aj prvé obrnené vozidlá nemeckého tankového zboru Katrenhala. Tam už takisto prezráda svojou palbou. Kompletnú pozíciu na svoj útok svojej početnej nevýhody. Pochopiť pekotu s gulometom.
vidíme z druhé strany sa neporad se približuje nemecký Štuk a uvidíme, ako dopadne tento neopatrenský súboj. Vyšel po operácii s Janitán. Ďalej vidíme, že na kombe, na motore Štuku spúdajú plamen, čo je neklamným dôkazom. Nechá to nevyská sabovýka spýtala zásah, ale vyhľadá. Väčšina 20 vtetu ste videli americký film Železné srdcia, kde je scéna, v ktorej si 3 či 4 americké šermeny uradili z ženským krížom. A to zodpovedá reálne základ sovietského spoločného tankového prvku, ktorú byli v tomto boji. Veľmi zase boli v podstate komplikácie, ktoré ale tankom nemožnila vyjasnila boja alebo zopmení odťahnuť a opraviť. Tentokrát spolujú sovietky na celom patrieri nemeckého partnera sovietský nakoniec následných automobilov predvojnové alebo kamenej vojnové pomocnosti, ktorý ktoré sa má dostať poranený krásno aj veco. A po svojú prkotu to úplne sa pokážený útok. A to červená armáda v roku 1940 už nebola vojenskou armádou v roku 1941. Preto by tých 4 rokov toho, čo dodnes dosi volajú veľkou vlasteneckou vojnou, prešla červená armáda veľkou školou taktiky a Ďakujem za pozornosť.